Jún 2008. Žiaci základnej školy na Plickovej ulici navštívili školu posledný krát. Po letných prázdninách 150 detí z Plickovej začína navštevovať ZŠ na Hubeného ulici v Krasňanoch. Od toho času je pred budovou školy pred začiatkom vyučovania dopravný kolaps. V čom je problém? Čo sa týka detí z Rendezu, tak tam teda nemajú vôbec školu a deti z Rače, tam vlastne škola bývalá Plicková už neexistuje, takže pre tieto deti je potrebné školský autobus, pretože stačí si pozrieť len tieto auta, čo tu chodia za nami a je vidno to, že proste rodičia prvákov a druhákov nemajú inú možnosť, ako ich voziť. Vyrieši problém zriadenie školského autobusu? S touto myšlienkou vlastne nás oslovili rodičia pri rušení školy na Plickovej s tým, že teda škola bola zrušená a následne zlúčená so školou na Hubeného v lokalite Krasňany. A rodičom ležala vlastne táto otázka bezpečnej prepravy svojich detí smerom na Hubeného. Čiže na spoločných rokovaniach na rade školy na Plickovej vlastne nás rodičia oslovili, či by sme dokázali ako mestská časť zabezpečiť bezpečnú prepravu detí smerom na Hubeného. Z východného by museli chodiť 2 spojmi, autobusom a potom električkou a z Rače v podstate tou električkou, ale sú tu 2 frekventované cesty, teda minimálne 2 frekventované cesty, ktoré teda ja osobne to nevidím tak, že by tie deti mohli chodiť samé. Nie je to bezpečné? No určite nie je to bezpečné. Pozrite sa tuto na Čachticku, tam dokonca ani prechod prechodcov zatiaľ teda nie je. Už uplynulý rok obyvatelia lokality Východné predložili návrh možného riešenia. V tom čase však miestny úrad Rača u dopravného podniku nenašiel pozitívnu odozvu. My sme opakovane žiadali či už magistrát mesta Bratislavy alebo dopravný podnik o pomoc pri riešení tohto problému, či už zvýšenia grafikonu a frekvencie autobusového spoja alebo aj nasadením ďalších liniek, predĺžením niektorých tratí. Bohužiaľ, nestretli sme sa s priaznivou odozvou. Fungujeme na základe ročného projektu obslužnosti celej Bratislavy. My máme jeden balík peňazí na celú Bratislavu a máme zabezpečovať v podstate prevádzku na všetkých týchto linkách. Ďalšie možné riešenia boli taktiež neúspešné. Prvé alternatívy, ktoré vyšli z predstavenstva dopravného podniku, bol vlastne presun času začiatku vyučovania na 8:15, čo teda po konfrontácii s riaditeľmi škôl sme zamietli. A pristúpili sme na tú druhú alternatívu, že linku číslo 52 zväčšia o väčší autobus, aby tá preprava bola komfortnejšia, kultivovanejšia, pretože ten malý spoj nedostačoval tomu počtu prepravovaných žiakov smerom z východného do Rače. Ani zamenenie menšieho autobusu za väčší nevyriešil problém s prepravou úplne. Malí školáci by museli prestupovať z autobusu na električku v rušnej pre nich nebezpečnej lokalite. Zdá sa, že na vhodnom riešení sa zainteresované strany dohodli až začiatkom tohto roka. V januári tohto roku sme vlastne mali spoločné rokovania s predstavenstvom dopravného podniku aj zástupcom magistrátu, kde sa spoločným úsilím prišlo k alternatíve zavedenia školského spoja. Takže momentálna situácia je taká, že školský spoj bude slúžiť pre školopovinné deti s trvalým pobytom na východnom, čiže lokalita Rendes, ale navštevujúce základnú školu Hubeného. Ostatné deti navštevujúce školy na Jána de la Salle a Tbiliska budú prepravované linkou číslo 52 presne v tých časových limitoch, aké sú doposiaľ. Otázka financovania je momentálne predmetom rokovania medzi dopravným podnikom a mestskou časťou, ale takéto linky školských spojov dopravný podnik zriadil aj v iných častiach Bratislavy. Je to vyslovene taká nutnosť alebo potreba vo vzťahu teda k obsluhovaniu, hlavne počas tej ranej špičky.
Nový školský spoj naloží deti v lokalite Rendes východnej pokračuje smerom do Rače, kde priberie žiakov na Alstrovej ulici a pri vinárskych závodov z vrchnej časti Rača a trasu skončí pri základnej škole Hubeného v Krasňanoch. Momentálne je tento projekt bol posunutý na mestskú časť, kde čakáme na vyjadrenie úradníkov. V momente, ako my budeme mať odsúhlasené túto verziu, je to otázka niekoľkých týždňov, keby sme vedeli okamžite spustiť takýto projekt. Mestská časť Rača potrebuje už len posledné povolenie z magistrátu. Momentálne prebiehajú rokovania na úrovni magistrátu, pretože na Černockého treba dobudovať stoisko, čiže všetky zákonné normy a lehoty, ktoré súvisia s týmto spustením, musíme mať vlastne odobrené a schválené z magistrátu a ako náhle toto schválenie príde, už technické vybudovanie toho stoiska sa urobí a potom už sa môže spustiť ten školský spoj. Kedy očakávate vyjadrenie z magistrátu? No my predpokladáme, že už tento týždeň to vyjadrenie by sme mali mať. Súčasná autobusová linka 52 bude premávať podľa doterajších časových rozpisov a bude slúžiť najmä pre deti navštevujúce základnú školu na Tbilskej ulici a cirkevnú školu Jana de la Salle, ako aj pre ľudí prepravujúcich sa do zdravotného strediska. Nový žiacky spoj bude slúžiť najmä pre žiakov z nižších ročníkov navštevujúcich školu na Hubeného, ktorých momentálne vozia do školy rodičia.